Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Pred pár mesiacmi som bol na služobnej ceste v Nemecku, konkrétne v Kolíne. A pri tej príležitosti som navštívil aj tamojší Lego obchod. Som si kúpil 3 poháre súčiastok. 2 sú mix, tretí pohár je prázdny, ale bol plný tejto súčiastky. Podarilo sa mi ich tam napchať okolo 340. Odtedy som ich už ale všetky predal. Takže ostávame nám 2 poháre, ktoré si pozrieme, čo tam vlastne máme. Pretože už aj ja som zabudol, čo som si tam všetko kúpil. Môžem to otvoriť. Mám tu pripravenú takúto tácku, klasický podnos z IKEA, na ktorý si vysypem prvý pohár. Pozrieme sa na to hore. Máme plošinku 4x4, 6 do seba zlepených. A poďme sa pozrieť, čo tu máme. Máme tu štos zlepených takýchto bielých platničiek s bočnou lištou. Môžeme to rovno asi celé vysypať. Tak, pozrieme sa. Pohár číslo 1, respektíve pohár číslo 2. Máme tu plošinky 3x3. Všetky do seba poskladané, aby sme ich tam vedeli natlačiť čo najviac. Máme tu takéto podporné piliere, ktoré sa veľmi často používajú pri nejakých stavebniciach, či už žeriavu, alebo nejakej prebiehajúcej stavby. Áno, všetko by to padá výborne. Všetko sa darí, keď natáčame video. Tom tu máme zelené, okrúhle kocky 2x2. Krásna zelená farba. Potom tu máme 2 malé stĺpce jednoduchých svetlo šedých platničiek a plošník 2x2. Výborne. Potom nejaké množstvo hladkých dlaždíc 1x8 v bielej farbe. Tak, dáme si na ďalšiu kopu. Potom tu máme takéto snot súčiastky. Výborne. Krátke zlaté reťaze. Výborne, je ich tam celkom dosť, len sa mi v tom nechce prehrabávať. Oblúky. Ďalšie snot kocky. Takéto šikmé mriežky. Potom tu máme 1x1 hladké dlaždice v tyrkysovej farbe. Potom tu máme takéto v tmavo šedej. Ani neviem, koľko sa mi ich tam podarilo nahádzať. Klasické kocky, to je nejaká Bright Light Orange alebo nejaká vyblednutá žltá. Neviem, nepoznám naspamäť všetky Lego farby. Názvy Lego farieb sa často líšia od skutočnosti. Tuto máme tmavo šedé disky. Výborne sa hodia na satelity napríklad. To máme čo? No a to až tak všetko. Potom tu máme takéto biele platničky upravené
čo môže vyzerať ako napríklad cencúľ alebo sneh. No a to je pre tento pohár asi tak všetko. A ešte tu máme tieto. Tieto sa volajú Headlight Bricks. Máme ich v priesvitnej farbe. Modne. No, jedna takáto. Dobre. Môžeme to všetko nabok. Nebudem to tu triediť na kamere. Môžeme si otvoriť druhý pohár, respektíve tretí, keďže oficiálne prvý pohár som už celý predal. Pozrieme sa, výborne sa mi to darí. Pozrieme sa, čo som si to kúpil v tomto pohári. Zase na vrchu platničky 4x4, 6 natlačených do seba. Výborne. A môžeme sa pozrieť, tuto máme nejaké žlté osmičky, 2x8. Tu máme nejaké disky v koralovej farbe. Čo tu máme? Máme tu viacej. Myslel som si, že je to viacej tých stĺpcov, týchto 2x2, ale nie sú použité iba na to, aby držali tieto priesvitné veľké kocky. Znamená, no, toto je to, čo som si myslel, že to bude. Tak toto máme jedno, toto máme druhé, tretie, štvrté, piaté, výborne. Spolu s tými dvoma menšími, čo sme mali predtým, máme 6 takýchto radov. Platniček 2x2 svetlo šedej farbe. A potom máme 1x2 plošinky, 1x2 v tmavo modrej farbe. Výborne, tu vidím 2 stĺpčeky. Potom tu vidím strechy. Šikmé strechy, myslím, že toto je tmavo červená. Dark red, keď sa nemýlim. Výborne, 2 stĺpčeky v tomto. A ostatné už asi budem musieť vysypať. Použijem tieto stĺpčeky ako hranicu. A čo to tu máme? Tuto máme zase nejaké tyrkysové okrúhle plošinky 2x2. Ešte viac týchto kociek, ktoré boli aj v prvom pohári. Takisto ďalšie tieto mriežky. Potom tu máme nejaké nové, ktoré neboli v prvom pohári. Dobré nastavenie aut. Ešte jeden menší slupček týchto 2x2. Teda, pardon, 1x2 plošiniek. A v podstate, ako tak vidím, tak celý druhý pohár je viac menej iba opakovanie prvého pohára. Vidím tam veľa súčiastok, ktoré sa opakujú. Jednu jedinú súčiastku. Tu vidím takúto. Ďalšie 2 tieto disky, ktoré odpadli. Jediné iné, čo tam vidím, sú tieto šikmé 1x2, ktoré neboli v prvom pohári. A inak je tu viac menej tieto tu sú. Otázka je, či mám aj práve ľavé. Problém je, že v obchode to všetko, aj práve aj ľavé, sú nasypané v jednom a tom istom boxe. A pokiaľ si chcete zobrať rovnaký počet, naozaj sa musíte v tom prehrábavať, aby ste si našli aj práve aj ľavé, čo značne zaberá čas. Potom tu máme klasické, okrúhle 1x1 plošinky. Potom tu máme 1x1 kocky. A to je, si myslím, asi tak všetko. Týmto by som dnešné videjko ukončil. Prajem vám pekný deň. A mne ostáva príjemná práca ísť si to všetko roztriediť. Majte sa.